používa. Now this is a cast net. Toto je sieť na hádzanie. It's one of the methods being used here in the Sea of Galilee for centuries already. Je to metóda, ktorá sa tu na Galilejskom mori využívala už stáročia. It is also one of the methods being used by the disciples of Jesus, of Yeshua. A je to takisto metóda, ktorú využívali Ježišovi učeníci. Approximately 2000 years ago. Pred asi 2000 rokov. The only difference between our days and those days Jediný rozdiel medzi dneškom a tým, ako to bolo vtedy, are the materials of the net. je materiál, z ktorého sa táto sieť skladá. This net is made of nylon Táto sieť je nylonová and lead sinkers at the bottom. a tieto ťažidlá ju zaťahnú až dole. And 2000 years ago the net was made of wool or linen and stone sinkers at the bottom. Pred 2000 rokmi bola z vlny a namiesto týchto ťažitov tam boli kamene, ktoré ju ťahali dole. Ready? Cameras ready? Takže máte pripravené kamery? Ale slabú batériu. Dva. Nestihla som, už bola vo vode. People, did you know that we have 27 different species, different types of fish in the Sea of Galilee? Neviem, či ste vedeli o tom, že v Galilejskom jazere máme 27 druhov rýb. Well, now you know. Tak už teraz viete. By the way, ask them if someone can guess maybe how do I know that? Otázka, ktorú možno sa chcete spýtať, je, že ako som si tak istý, že ich je 27 druhov. Spýtajte sa. No teraz, keď to vyloví, tak tam bude 27 rozdielný. Ako je si istý teda? Once you take out the net, it's gonna be 27 different. Well, I will tell you how do I know that. Ja vám poviem, ako viem o tomto počte. I checked in the internet. Vygooglil som si to na internete. Well, from those 27 different types of fish that we have in the Sea of Galilee, we have only one type that Jewish people will not eat. Asi 27 druhov rýb, ktoré tu v Galilejskom mori sú, je len jeden druh, ktorý Židia nejedia. Can you tell me which one? Viete mi povedať, ktorá ryba? Catfish. Takú nemáme. Ale nám to nevadí, my zjeme aj takú. In German it's Wels. Katzenfish. To sa nedá mi preložiť, lebo my takú Sumet. Nie? Som. Nie? Russian I think it's som. Anyway, Ja vám to zistím za chvíľučku. why is that? Prečo to tak je? Because it doesn't have any scales. Skills? Scales. Pretože nemá žiadne šupiny. Úhor, nie? Úhor. In the book of Leviticus, A v knihe Leviticus chapter 11, it's written that fish without fins or scales are unclean. v 11. kapitole sa píše, že ryby bez šupín nie sú čisté. Now here in the Sea of Galilee we have a lot of catfish. A tu v Galilejskom mori máme veľa týchto catfish. Zistím vám, čo to presne aká ryba. They are big and ugly. Sú veľké a škaredé. But anyway, since you all gonna have to stay here with us until tomorrow morning, Ale keďže sme tu všetci až do zajtra rána, if I do catch one of those catfish, a jednu z nich náhodou chytím, I will not throw him away. tak ju nezahodím späť do mora, I will take it out. vyberiem ju, I will circumcise it, over it, and then you all eat it. ja ju obrežem pekne, aby ste ju si potom mohli dať. Údera. You understand, A yeah? teraz chytí prázdnu tú. Tam bude nejaký ralok. Ja si myslím, že nie dve malé ryby. Má tam Well, volačo. people, absolutely nothing. Takže vôbec nič. Na druhú stranu. Alebo sa poďme pomodliť. That's right. Now, who can tell me? Nehovorila som vám. Who can tell me how many fish? Who can tell me how many fish are we supposed to catch on the right side of the boat?
Koľko rýb by sme mali chytiť na pravej strane? 132 Where does it written? Kde sa to píše? Biblii. John 21. Ján 21. Možno, že Slovák by to malo hádzať, nie? Okay, tell them that this time, on this side of the boat, all the fish understand only Hebrew. Na tejto strane lode všetky ryby vedia len po hebrejsky, So we are all going to count in Hebrew until 3. takže budeme počítať po hebrejsky do 3. A to ja. 1, 2. Hebrew. Achat, Ibra, Achat, Shtaim, Štaj. Shalosh. That's 4. No, I said in Hebrew. Ja som myslela, že to je Hebrew is the ochladne language. jedna. Tak ešte raz. Say it again. Achat, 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 Shtaim, Štaj, Shalosh. Šeloš. On je aký frandista, že? Achat, time, Štál, Šeloš. Ale Krásny bude. frandista. Toto keď bude, tak to bolo. Ale tak on vie, kam má hádzať. Teraz podľa mňa potapač išiel rýchlo dole, niečo tam nahádže. Sú tu všetci? Sú tu všetci. Ne. Sieť. Ach jaj, málo viery. Tell them today that they're gonna have chicken. Prázdne? takže dnes to bude kura. Thank you very much. Toda. Takže ďakujem pekne, môžem mu zatleskať. Takže povieme si, keď ešte sme takto spolu, kým sa naštartujú motory a umiestnili kde sme, takže pokusí Marian, aby za chvíľku nám povedal niektoré miesta, ktoré môžete vidieť z tejto lode. A to, čo nás mrzí, je to, že ten, ktorý tu bežne vždy s nami býva, doteraz vždy bol, tu dnes nie je, pretože je to človek, ja len skrátke poviem jeho príbeh, aj keď Milka oprav ma, ak by som niečo náhodou poplietol.